Dnes večer uvítala všetkých vás, mojich spolužiakov, moje učiteľky a triedne. Dúfam, že sme sa zoskupili v impozantnom počte, pretože nás bolo okolo 97-8. Tu sme možno 52. Takže naša námaha a úsilie, moja, Braňova Dobrievičova aj Vierkina Dankovej, asi, že sa vydarila a že iniciatíva dostala plody, takže ja vás veľmi pekne vítam. Pravda, že vítam aj všetkých tých, ktorí dnes večer nie sú tu. To sú naši spolužiaci, ktorí žijú v zahraničí, nemohli sem pricestovať pre pracovné záväzky. A pravda, že aj mnohí tí, ktorí sú na ročných oddychoch, žiaľ, chceli prísť, no ale august je mesiac, vieme, že je to dovolenkové obdobie, takže, no ale všetci spolu prenášajú úprimné pozdravy a želajú nám, aby sme sa dnes večer pekne bavili. Žiaľ, mnohí z nás už nie sú medzi nami, čo by povedal Ďorđe Baláševič, orú nebeské brázdy, takže by som vás poprosila, aby sme minútkou ticha vzdali poctu všetkým našim zosnulým spolužiakom, učiteľkám a triednym. Nie im je večná sláva. Zostanú v našich spomienkach. Dnes večer zvlášť vítam tie, ktoré nám štepili veľa vedomostí.